Vybalancované jedlá je to, že máme tie základné makronutrienty, bielkoviny, sacharidy, tuky, plus ešte sú tam tie mikronutrienty, čo sú vitamíny a nejaké minerály. Ja toto takisto neriešim do detailov, Ja viem, čo tam má byť, ale aby som to vedela povedať a predať, aby ste to pochopili, aby vám to dávalo zmysel, tak keď jem určitým spôsobom, tak toto nemusím riešiť, lebo tam všetko mám. Takže keď jem určité potraviny, nejako si ich nakombinujem, čiže to na nejakých princípoch, tak už nemusím riešiť, či mám dneska zinok alebo nemám zinok, alebo či tam mám nejaké minerály, alebo nemala som tento vitamín. Lebo keď prídete do stresu, tak toto vôbec neriešite. Takže na čo to riešiť úplne do detailu, radšej mať ako keby 80% toho stále, ako keď mi niečo niekde vyhupne. Čo je taký paradox hlavne pri ženách, a Maťka je toho príkladom, zabudáme na tie bielkoviny, alebo nevieme, akým spôsobom bielkoviny v našom tele fungujú a tým pádom ich nejeme, alebo nejeme v dostatočnom množstve. Ja nie som zástanca tej kulturistiky, že obrovské svaly a dobre, tam si ladujú do seba nejaké umelé bielkoviny práškové, nie, ale bielkoviny z tej stravy, aby sme naozaj mali, pretože bielkoviny je základná stavebná jednotka všetkého. Bunky, enzymov, hormónov, všetko sa z toho vlastne vytvára, regenerácie, Čiže keď bielkoviny príjmame do tela, oni idú do takej, sa volá, že bielkovinová vaňa, to sa tam rozloží na tie aminokyselinky a naše telo si vytvorí, čo potrebuje. Potrebujem takýto enzymy, potrebujem túto hormón, potrebujem toto, Čiže on si to tam nakombinuje, krásne to funguje, akorát je 8, niekedy sa uvádza 9, ktoré sú esenciálne, čiže on si to nevie vytvoriť, tie musíme prijať zo stravy. A je iba niekoľko potravín, ktoré to naozaj majú. Preto sa hovorí, že aj tá vegánska strava trošičku stráda v tomto, alebo musí byť veľmi pestrá, aby mali pokryté všetky tie aminokyseliny. Darmo my sa snažíme, dávame aj kozmetiku, na našu tvár alebo niečo, keď tá koža regeneruje zvnútra. To je iba určitá časť na vrchu, ale keď nemám dostatok tých bielkovín, tak tie regeneračné procesy nevedia prebiehať. Čiže mne sa to nedá regenerovať. Tým pádom je to celé nabúrané. Čo s tými bielkovinami? Čiže máme veľa sacharidov v tej strave. To sú sacharidy, ja beriem hlavne komplexné sacharidy, čo sú rýža, zemiaky, dneska nejaká quinoa, všelijaké kaše, Toto sú sacharidy, ktoré bežne príjmame, aj keď sa ma opýta, je kaša dobrá na ráno? No je, ale nestačí mi bielkovinovo na to, čo by som potrebovala. Buď to doplním ďalej, alebo to doplním s tým. Mne najlepšie funguje, čo sa osvedčilo, ak ľudia nemajú nejaké veľmi tráviace problémy. Samozrejme, tam je to individuálne, alebo niekto toto nemôže, z toho nafúkne toto, ale väčšinou je to vtedy, keď naozaj kombinujeme kdečo. Ono má byť strava pestrá, ale nemala byť veľmi pestrá v jednom jedle. Lebo keď je toho veľa, zle sa to trávi. A hlavne čo sa týka bielkovín, ja mám jednu také pravidlo, dneska som to napríklad nedala, ale väčšinou tu nerobím, že kombinujem viacero druhov bielkovín. Dajme tomu, keď mám vajíčka, tak mám vajíčka, keď mám syr, tak mám syr. Ale bielkoviny na to, že sú také komplexné, oni sa ťažko trávia. A ešte čo sú prírodné bielkoviny, dajme tomu strukoviny, tak to je ešte náročnejší proces. Preto všelijaké plyny tam vznikajú a možno sa necítime, že ani tá vegánska strava nie je až taká jednoduchá na to trávenie. Nie každý môže na to nabehnúť. Niekedy je to z presvedčenia, ale mám takú kamošku, že z presvedčenia strašne sa trápi s tým. Takže podľa mňa od prírody my sme všežravci, že aj to mäso by tam malo byť, nemusí byť stále, ale musí to byť nahradené. Mala som známeho, on pozeral nejaký film, americký tiež, že o mäse, čo tam všetko je, tak z jedného dňa na druhý prestal jesť mäso. 2 týždne fungoval na šalátoch a potom mi hovorí, že ja sa nejako sa cítim. Hovorím, no a čo robíš? Hovorím, no nejem mäso, lebo nemôžem to ani zjesť, ale nezačal nahrádzať. Dal si tam nejaké semiačka do šalátu, slnečnicové, tomu nestačí na tie bielkoviny, čo potrebujeme. Takže
treba to tam nejako nastaviť a kde je tá miera, je to trošku individuálne, ale sú nejaké na to princípy. Keď si v každom jedle nejakú bielkovinu príjmem, tak mám takú záruku, že do večera je to pokryté, hej. Keď chcem každé druhé jedlo, dobre, tie bielkoviny takisto naraz sa nevedia spotrebovať veľa, hej. Ono sa hovorí, že nejakých 30 gramov na jedno jedlo pri takej bežnej ženskej postave. Chlapi môžu niekedy aj do tých 50 gramov. Čo to vlastne znamená, hej, tá mierka? Je to nejakých 100-120 gramov kuracie prsia, dajme tomu, hej, takých 25 gramov. To mám bielkovinu jedného jedla. Ak by som to rozpočítala, tak nejakých 5 jedál by som mala mať takto zložených, hej. Ešte do tých 18 nejakých gramov na to jedno jedlo, to je, dajme tomu, nejaký cottage cheese, hej, keď si zoberiete na 100 gramov, koľko máme tých bielkovín niekde, alebo sa to podoplňa ovsená kaša, keď má 8 gramov bielkovín, hej, keď si dáte nejakú misku, je to málo, hej, je to skôr sacharid, ktorý príjmem, keď takto musím niečo doplniť. Hodím tam buď tvaroh, alebo proste niečo, čo mi tú bielkovinu pokrie.